Ja by som vás chcela teraz privítať v tej roli naopak. Sadnem si na druhé miesto, alebo na iné miesto, na opačné miesto, ako som bola. A privítam tu dve hostky. Dnes to bude v takej roli, ako keby v mojom podcaste, kde vás vyspovedám a budem klásť tie otázky. A budeme sa rozprávať o tom, čo znamená byť konzervatívnou ženou v liberálnom svete, ale keď som sa nad tým zamýšľala, tak možno sa budeme rozprávať aj o tom, čo znamená byť vôbec ženou v tomto svete, ako zostať ženou a v čom a v kom nájsť oporu. Tak dovolte mi, aby som medzi nami privítala Miriam Lexman a Máriu Sliacku. Vítajte. Ďakujeme, pekný večer. V tejto pozícii je mi popravde lepšie ako v tej opačnej, lebo som zvyknutá klásť veľa otázky a dnes to bude o vás a som si istá, že vás mnoho našich divákov dnes aj tu, aj vašich fanúšikov, keď to tak poviem, pozná možno z tých vašich profesí a ja vás dnes budem chcieť troška možno predstaviť aj v inom svetle alebo zistiť tie veci, ktoré ľudia o vás nevedia. Tešíte sa? Vidím také strachy, obavy v otázkach. Možno aj vy, ak by ste mali nejaké otázky, tak si pokojne pripravte. A ja sa spýtam na začiatku takú otázku, ktorú aj ja rada dávam v mojom podcaste. A Miriam, ak by si sa nemala predstaviť možno tak, ako ťa všetci poznajú teraz, ako či poslankyňu, političku, cez vlastne svoje aktivity, ale ako ženu, ako by si sa predstavila ty sama, pár vetami, pár slovami, kto je Miriam Lexman? To je veľmi ťažká otázka. Ale Miriam Lexman je dievča, ktoré vyrastalo v rodine ešte počas komunizmu, kde sme veľa hovorili o veciach, ktoré sa možno vtedy nehovorili na verejnosti, o tom, kde je pravda, čo je pravda, ako má politika byť, čo znamená sloboda. A ja chcem privítať môjho špeciálneho hostia dnešného večera, profesora Olivera Ráca, ktorý je syn zachráneného človeka, ktorý môj prastrýko, páter Mikuláš Lexman, ktorý postavil toto kultúrne centrum Veritas pred druhou svetovou vojnou, lebo bol človek, ktorý chcel evangelizovať cez kultúru, umenie a posúvať túto kultúru a umenie chudobným ľuďom a tak aj ich oslovovať pre veci Božie. A počas druhej svetovej vojny bol inak pilot, bol inovátor, teda premietal filmy, komentoval ich, bol naozaj všestranne vzdelaný človek. A počas druhej svetovej vojny skrýval ľudí židovského pôvodu, ale aj komunistov, ktorí vlastne vtedy boli tiež tu v Košiciach. Asi viete, Košičania v ťažkej situácii, tu v krypte v dominikánskom kláštore, lebo on bol teda predstavený dominikánov. A potom počas komunistického režimu, počas barbarskej noci ho zatkli a odviedli ho do pracovného tábora, kde sa nedalo prežiť. Tam tie podmienky boli strašné. V Králikoch na Morave tam zomrel. Jeho brat, tiež Dominikán, teda bol aj jeho spolubrat Dominikán, ale bol aj jeho rodný brat Gregor Lexman, bol odsúdený na 9 rokov v Jáchymove, kde potom, keď teda to prežil, tak ja som ho ako dieťa poznala. Čiže aj cez túto budovu, cez tento kláštor, cez tento Veritas môžem vyjadriť, že som vyrastala a ja som za to veľmi vďačná Bohu. Som vyrastala v rodine, kde sa o týchto veciach hovorilo a možno aj práve preto som cítila v sebe takú povinnosť alebo neviem, také volanie, že som sa snažila v zahraničnej politike pomáhať tým, ktorí trpia stále pod rôznymi totalitnými režimami v iných krajinách, lebo mám pocit, že to je také niečo, čo my môžeme odovzdať ako Slovensko, ktoré sme zažili ten komunistický režim, odovzdať tým trpiacim a dať im takú nádej, že ten režim raz skončí a tá sloboda človeka je dôležitá, dôstojnosť ochrany. A to, že som žena v celom tomto príbehu, rozmýšľam, že teraz, lebo ste mi dali veľmi ťažkú otázku, že keby som bola chlapec, hej, že či by to bolo inak. Možno vnímam inak veci, vnímam ich možno citlivejšie v tej politike, ale na druhej strane
tým, že som vyrastala v rodine, kde sme boli 4 dievčatá, tak možno som išla aj tak odvážnejšie, lebo mne sa zdalo, že však ten ženský svet je normálny, lebo bol stále okolo mňa. A moje kamarátky, ktoré mali bratov napríklad, tak niektoré hovorí, že no ale rodičia tak toho brata poslali, akože že tak do ňoho vkladali tú väčšiu nádej, lebo však ty si len dievča, ty sa potom vydaj. Ale tým, že my sme boli 4 a môj otec bol chudák v defenzíve, tak možno aj to ma tak akože mi dalo takú odvahu, že ja som vlastne nevedela, že idem do takého mužského sveta, sa mi zdalo, že však každý svet je rovnaký a vstúpila som do toho bez toho, že by som si nejak uvedomovala, že aha, ja som žena, možno to bude mať ťažšie, ale svojím spôsobom možno práve, že som si to neuvedomovala, tak som aj bola povzbudená do toho mužského sveta politiky vstúpiť. To mi je veľmi blízke, lebo že som vyrastla s 2 ženami, s babkou, s maminou a ja som si myslela, že takto funguje všade. Až potom som bola veľmi prekvapená aj vo vzťahoch, aj v spoločnosti vôbec, v rôznych situáciách, že ako vedia aj tie 2 svety, mužský, ženský, na seba narážať. A ako v tom aj vidieť nejaké obohatenie. Ale ideme na teba, Mária. Mala si dlhší čas si premyslieť odpoveď. A ja som sa o tebe napríklad dočítala, keď som sa pripravovala, že ty si sa venovala aj nejakému športu. Tak je. Neviem, či to viete o Márii, alebo či je to tu také nejaké verejne známe, ale všetci ťa vnímajú zasa cez UNICEF. Hej, bola si nominovaná na Slovenku roka. Vnímajú ťa cez tvoju prácu, aktivizmus, dokonca OSN, alebo dobrovoľníckú činnosť v Kenii, tak v Sudáne. Veľa som si toho prečítala a potom ma úplne zarazilo, že som zistila, že ty si bola vlastne reprezentantka v plávaní aj v potápaní. Je to šport, ktorý teda málo kto pozná. Volá sa to, že plutvové plávanie a rýchlostné potápanie. Vedeli ste to? Aby som vám nehovorila niečo, čo všetci vedia, ale mňa to úplne, že... To je môj brat. To je dobre. To je dobre, že ste to vedel. Boli ste pri tom. A teda vyzerá to tak... Bola som včera, normálne neviem, ako mi tieto dni bežia, predvčerom v podcaste, kde som sa o tom rozprávala s Peťom Stachúrom a Ferkom Majerským. Ono to plávanie vyzerá, že vyzerám tam ako morská panna. Hej, že nemám, v tom čase ešte sme nenošili celotelové plavky, ale máme jednu veľkú plutvu na nohách a teda bola som reprezentantkou 10 rokov. A patrila som bola som 5 rokov najlepšou plavkyňou v tomto športe na Slovensku a patrila som medzi slovenskú elitu, sa môžem dneska pochváliť, že som teda väčšinou plavala vo finále a môj najväčší úspech je 7. miesto na majstrovstvách sveta niekoľkokrát po sebe. Tak to som odhalila tvoje dávne a tajné súkromie, ale tá istá otázka je aj na teba, že ak by si sa mala naozaj predstaviť a úplne človeku, ktorý ťa nepozná, možno si veľa v kontakte s ľuďmi, ktorí ťa poznajú cez tvoju prácu, tvoj aktivizmus a všetko, čo robíš, ako by sa predstavila niekomu, kto ťa vidí prvýkrát? Kto je to Mária Sliacká? Tak sedia tu moje kamarátky, možno ešte Patricia, Andrejku vidím, Gabiku, že v poslednej dobe som sa cítila veľmi, preto som aj tú diskusiu vymyslela, konzervatívna žena v liberálnom svete, že to som súčasne ja, lebo tak sa cítim. Ale ja z toho hovorím, že ja som ako taký chameleón. Najskôr som bola vrcholová športovkyňa, potom som bola hotelová manažérka, potom som bola humanitárna pracovníčka so špecializáciou na vojnové konflikty. Potom som sa chvíľu presunula do oblasti politiky, takže som sa pohybovala v politickom prostredí a teraz sa zase vraciam k pomoci. A ak by si mala možno, nechcem povedať, že vynechať tú prácu, ale aká si povaha, osobnosť? Znamená to, že sa vieš tak rýchlo, flexibilne prispôsobiť, adaptovať na tie rôzne pozície? Je to tou tvojou najväčšou danosťou? Moja mama hovorila, že už ako dieťa som bola taká, že kde ma položili, tam som bola ako doma. Myslím si, že to stále platí a to, aká som, tak asi to mám svojich súrodencov vpredu 2 by povedali, alebo mnohí z vás, čo ma poznajú, že čo na srdci, to na jazyku. To je asi aj v tých všetkých tvojich funkciách veľmi dôležitá vďačná rola. Nemyslím si, že je to úplne výhodné. Myslím si, že ma to skôr privádza do problémov. Najmä v tom úzkom a politickom prostredí. Žiadna diplomácia, hej? Bola tu dneska Valéria, že ja by som tak chcela byť ako ona, ale asi nikdy nebudem. No
No, ono je to súvisiace asi aj s tým konzervativizmom. Ja keď som premýšľala vôbec nad tou celou témou, že na mňa, keď som si tú vetu prečítala, že konzervatívna žena v liberálnom svete, tak som mala z toho takú úplne, veľmi poviem úprimne, takú emóciu, ako keby to bolo, že niekto dobrý v nejakom zlom svete. Hej? Že tak sa to dneska často vykresluje, že liberalizmus je ten zlý a my konzervatívci akože sme tí dobrí a teraz ako sa naučiť v tom fungovať. Tu teraz hovorím takú akože premisu, taký možno stereotyp spoločenský. Ale ja sa spýtam vás, že ako to vnímate, že čo je pre vás skutočný konzervativizmus a čo je pre vás liberalizmus? Nech si zadefinujeme tieto dva pojmy na začiatku tejto debaty. Alebo sa spýtam, vnímaš sa ako konzervatívna žena? Ja sa určite vnímam ako konzervatívna žena. Pre mňa to, čo je konzervatívna, si najlepšie zachytil Roger Scruton, britský konzervatívec, ktorý prešiel z toho progresívno-liberálneho sveta do konzervatívneho. A on povedal, že rozdiel medzi tým ľavicovým alebo progresívnym, liberálnym a konzervatívnym je to, že pre nich je to ideológia a pre nás je to životný štýl. Že my sa nesnažíme, nemáme nejaký cieľ, že ideme zmeniť svet, ktorý má vyzerať takto, ale my máme nejaké hodnoty v sebe zakotvené a tie sa snažíme žiť a prinášať do toho sveta okolo nás. A keď ste sa spýtali, že čo je liberálne, pre mňa je to ťažko zodpovedať. Ja som študovala filozofiu, čiže ja by som vám tu mohla dať ako také poučky, že čo to vlastne je, preto ten svet, ktorý dnes je, ja ho nevnímam ako liberálny. Liberálny svet je ten, ktorý dáva slobodu do popredia, ale nie je slobodu, ktorá je bezbrehá. A to, čo tu dnes vidíme, je na jednej strane možno, že niečo úplne bezbrehá, ako keby tá túžba po slobode, ktorá nemá žiadne hranice, len tá sloboda, ktorá nemá žiadne hranice, to nie je liberalizmus, to je nejaká anarchia, až možno, že opresia voči všetkému ostatnému. A myslím si, že práve tá sloboda, ktorá nie je sloboda od všetkého, ale k niečomu, tak to je tá pravá sloboda. Čiže ten svet, v ktorom my žijeme, ja by som ho skôr nazvala progresívny, to je svet, ktorý dáva niečo ako keby na piedestál, ale bez takého kontexta, bez tých koreňov, bez toho zakoreneného, bez tých hodnôt, z ktorých by sme mali vychádzať a potom to niekedy ujde príliš ďaleko. Takže možno, že ten svet, v ktorom vidíme, v ktorom žijeme, je taký zmiešaný a dáva nám, konzervatívnym možno politikom, alebo ktorí sa pohybujeme v tom verejnom priestore, ale aj hudobníkom, spisovateľom, influencerom, možno ťažkú pozíciu v tom, že on naozaj ako keby je veľmi taký krutý k niektorým tým hodnotám našim a svojím spôsobom nás sa snaží rozdeliť do takej fiktívnej kategórii, že tí dobrí konzervatívci, tí sú tí, ktorí vlastne s nami súhlasia a tí zlí to sú tí, ktorí sú extrémisti a nacionalisti a fašisti a neviem, čo všetko som si už aj na vlastnú osobu vypočula. A tu sa treba voči tomu podľa mňa veľmi jasne vymedziť. A nie je to jednoduché, lebo prirodzene človek, ktorý žije v tom verejnom priestore, tak chce byť obľúbovaný, ale to je práve tá nástraha toho sveta, v ktorom žijeme, že keď nebudeme hovoriť to, čo tí ostatní, čo tie mienkotvorné médiá hovoria, alebo tí slávni politici, alebo ja neviem, najväčšia politická strana, tak už máme ako keby obmedzený ten priestor a už sme odsúvaní do tých negatívnych kategórií. A ja som to sama cítila, keď som vstúpila do politiky, že vlastne som sa mohla rozhodnúť, že či chcem byť tá dobrá kresťanka, dobrá konzervatívna politička, ktorá sa nepostaví jasne za nejaké hodnoty, ale bude tak akože plávať po povrchu, alebo mám možnosť byť tou konzistentnou političkou, len potom budem niekedy trpeť, niekedy ma budú ako osočovať strašnými slovnými spojeniami, čo sa mi napokon stalo teraz tento týždeň. Neviem, či ste si všimli, že jeden predstaviteľ vládnej koalície aké videá na mňa natáča, ani nebudem hovoriť jeho meno, nestojí mi za to. Ale možno, že ten rozdiel medzi
liberálnou političkou v liberálnom svete, teda keď používam ten slovník, ako sme to začali, a konzervatívnou političkou v liberálnom svete je to, že mňa sa nikto nezastal. Keď osočil ten istý človek liberálnu političku, tak sme tu 4 dni to mali v médiách, a však právom, dokonca aj my konzervatívne političky sme sa postavili za tie členky Progresívneho Slovenska, ktoré boli osočované, ale za mňa sa v podstate nepostavil nikto a to je asi ten trest za to, že človek niekedy je konzistentný. Ja si myslím práve, že to nie je o tých nálepkách a veľakrát práve niekto, kto sa volá konzervatívec, možno nemá vôbec tie hodnoty ako nejaký iný konzervatívec, ktorý ich má a podobne. Takže sú to pre mňa tiež také často stigmy, ktorými sa možno práve ľudia majú potrebu nálepkovať, častokrát, aby mohli nejak na seba poukázať alebo na tú vlastnosť. Pretože aj ja, keď som o sebe premýšľala pri tejto príprave, som tak váhala, že ja sa v niečom považujem asi aj za takú, že liberálnu, v niečom aj za konzervatívnu. Nakoniec povedzte si pravdu. Študovala som teológiu, mala som byť evanjelická farárka, nakoniec som sa rozviedla, vydala som sa znova. Sedím tu na správnom mieste vôbec, hej, že aby ste ma teraz nevyhodili. Ale zároveň sa považujem za konzervatívneho človeka vo svojich hodnotách a v koreňoch, ktoré si vlastne naznačila, že ja som vyrastla vo veľmi tradičnej rodine s hodnotami, s kultúrou, vštepené umenie, aj to určite spisovateľstvo. Moja mamina robila celý život v štátnej správe, v kultúrnej sfére a vnímala som toto všetko ako také dôležité hodnoty pri tom, aký som vlastne vyrástla, aký som dnes človek, ale zároveň som aj v živote musela robiť nejaké rozhodnutia, kde som si musela zastať samu seba, ale nevnímam, že by som zradila. Tak asi sa ťa spýtam, Mária, podobne, že ako to vnímaš ty? Že kto je tá konzervatívna žena a aké má vlastnosti? Si nimi ty? Ja by som to povedala v takých 2 rozmeroch, pretože ja nemám rada toto nalepkovanie tiež, že konzervatívna, liberálna, pretože mne sa stalo ako riaditeľke UNICEFu, ktorá som si myslela, že teda robím svoje rozhodnutia na základe nejakých konzervatívnych hodnôt. Keď som prišla napríklad do televízie kresťanskej, alebo teda som sa snažila dostať nejaký rozhovor, alebo som stretla nejakého kňaza, tak oni mi vždy povedali, že vy robíte pre tú liberálnu organizáciu, že s vami rozhovor neurobíme. Hej, že niekedy je to naozaj, si potom bránime, pretože sa sťažujeme o tom, že nás nechápu a je veľmi dôležité, aby vlastne my sme boli na čo najvyšších úrovniach ako hodnotovo založení ľudia, ktorí majú takú zdravú morálku. A ja to úplne nemôžem takto žiť, pretože ako humanitárna pracovníčka musím vychádzať so všetkými stranami konfliktu. Nemôžem mať voči nikomu predsudky, aby sme dokázali priniesť pomoc na miesto, kde je potrebná. A preto to, čo si myslím, že jediná vec, ktorá má robiť konzervatívnou, je, že mám tú vieru v Boha a snažím sa milovať každého človeka so svojimi chybami, taký, aký je a hlavne s jeho zlyhaniami, aby sme boli naozaj takou inšpiráciou pre ľudí. A teraz prejdem do takej osobnej roviny a dúfam, že sa nikoho nedotkneme. Som sa o tom s Dominikou rozprávala, že to možno poviem. Miška to už naznačila. Je, že v konzervatívnom prostredí, alebo v kresťanskom to poviem, že my tak si predstavujeme, že taký ten, alebo taká kresťanská žena by mala byť taká tá ideálna, ako sme to už dneska spomenuli, že ona sa vydá a bude rodiť deti a bude tá tichá, poslušná. A teraz si predstavte, že my sme tu na diskusii konzervatívna žena v liberálnom svete. Myslíme si, že všetky 4 sme konzervatívne a teda neviem, kým začať. Miška to pomenovala, hej, že vyštudovaná teologička, ktorá si svoj život predstavovala úplne inak, rozvedená, šťastne vydatá za ďalšieho manžela. Dominika Gurbaľová, ktorá si prešla takisto vlastne veľmi ťažkým vzťahom a anulované manželstvo. Miriam, ktorá často dostáva nálepku tým, že ľudia nechápu, ako môže byť ako konzervatívna politička vydatá za muža, ktorý má anulovaného manželstvo a je ako totálny lúzar, ktorý ani len nedospel k žiadnemu vzťahu. A som slobodná, napriek tomu, že mám pomerne vysoký vek, ten sa tu neprezrádza. A poviem to tak, že keby Boh bol naozaj nás chcel nejakým spôsobom trestať, tak by sme tu ani jedna nesedeli. Hej? A myslím si, že toto není obraz Boha, ktorý nás nejakým spôsobom chce trestať, že je to ako keby jeho láska k nám
že on nás miluje a chce využiť tento náš príbeh pre inšpiráciu iných. Lebo predstavte si, že by som tu rozprávala, že som šťastne vydatá, hej, že môj manžel veľa zarába, máme 2 deti, chodíme na Cyprus a chodíme na Maledivy. Neviem, či by to bolo inšpiráciou pre vás. A myslím si, že práve tie zranenia, ktoré každá z nás nejaké máme, je niečo, čo Boh chce použiť na to, aby povzbudil iných ľudí. To si veľmi krásne povedala a absolútne sa stotožňujem, že ja si myslím, že tá zraniteľnosť práve je tou najsilnejšou stránkou, ktorú máme. Keď môžeme ukázať naše slabosti, naše bolesti, aj naše zlyhania. A myslím, že každá, ktorá tu sedíme, dnes by sme vedeli vymenovať niekoľko, možno aj desiatok svojich zlyhaní. A asi to je práve to inšpiratívne. Nie, keď tu budú sedieť dokonalé ženy s dokonalými rodinami, s dokonalými manželstvami, s dokonalými nejakým zázemím, detstvom, ale práve na týchto veciach môžeme ukázať, že sme úplne rovnaké ako vy. Tu nesedí nikto lepší, ani vyšší ako vy, ale úplne rovnaké ženy ako vy a stále si môžeme hovoriť o tom, že ten Boh má v našom živote miesto a stále sa chceme držať tých hodnôt. Ďakujem ti, že si to povedala. Takže ja si myslím, že týmto sa dokážeme dokonca viac priblížiť k tým liberálnejším ženám, hej, že sme skoro také rovnaké ako oni. Môžem jednu vec? Áno, páči sa. Majka ma teraz inšpirovala, keď si hovorila o tom manželstve, teda, že ako si človek naplánoval svet, alebo však aj vy ste to hovorili, tak ja som mala to presne tak naplánované, ako dievča ktoré vyrástlo v konzervatívnom svete, že som proste sa chcela vydať a mať veľa detí a teda 4 bolo to číslo, lebo som vyrastala medzi 4 deťmi, zdalo sa mi to fajn, že keď sa bijete, tak sú vždy 2 na 2 a nie 1 na 2, že také vyrovnané. A tiež som s tým strašne dlho trpela, že som proste nenašla toho manžela. Mala som tiež veľmi vysoký vek, keď som sa vydávala a som roky vlastne bola tým akože taká zabrzdená, že som mala pocit, že som úplne zlyhala v tom, čo sa mi zdalo, že to je to najdôležitejšie. A celý môj svet sa začal meniť až vtedy, keď som sa uspokojila s tým, si hovorím, že tak asi to má nejaký iný zmysel, že som sama. A potom, keď ma začali lanáriť, že aby som kandidovala do Európskeho parlamentu, tak som si povedala, že aha, tak to je vlastne asi ten dôvod, že tak vlastne možno, že práve preto, že to je ďaleko, že človek odchádza od rodiny, že to proste pre ženu nie je až také dobré zamestnanie, ako keby, že s rodinou sa to naozaj ťažko zvláda. Aj mám mnoho kolegyň v Európskom parlamente, ktoré aj to nezvládli, že to vzdali, že proste každý týždeň odchádzať od rodiny alebo ťahať rodinu do zahraničia, tie deti tam nie sú šťastné a tak ďalej, takže to sú ťažké situácie aj na rozhodovanie. A ešte v tom bola druhá vec, že ja som vlastne robila pre mimovládnu organizáciu, ktorá teda podporovala slobodu vo svete a ten zápas o slobodu v mnohých totalitných režimoch a mňa to veľmi naplňalo. A ja som si tak hovorila, že však ja túto robotu mám veľmi rada, ale však dobre, tak keď Pán Boh možno ma chce posunúť, nech ma posunie, keď nie, tak ostanem robiť prácu, ktorú mám strašne rada. Tak som išla do tej kampane a teda tam som viac menej stretla svojho manžela, hoci my sme sa už trochu poznali, lebo však bol v KDH, ale sme sa videli zo párkrát na nejakých KDH podujatiach. A potom sa stala taká vec, že vlastne, neviem, či si to pamätáte, že ja som bola zvolená, ale nemohla som nastúpiť, lebo sa tá volebná komisia proste to zle rozhodla a oni poslali tam iného poslanca a mňa nie a potom sa čakalo na Brexit, aby sa to nejako doplnilo. A ja som bola v situácii, že som vlastne stratila prácu, ktorú som mala strašne rada. Nemala som tú novú prácu, lebo ja som nemohla ostať v tej starej práci, lebo som v podstate bola zvolená politička, tak to proste bolo také nejaká strašne komplikovaná situácia. A v tom čase vlastne sa teda objavil na obzore môj manžel a pre mňa to bolo taká ako keby veľmi silné ponaučenie, že proste my si presne akože nejak nalinkujeme ten život podľa tých, teda my konzervatívne ženy, podľa tých konzervatívnych hodnôt, ale že vlastne v tom živote je najdôležitejšie sa odovzdať do tých Božích rúk a povedať, že tu som a keď ma chceš niekam posunúť, tak som pripravený.
teda pre mňa aspoň to bolo najdôležitejšie také ponaučenie v živote, že nechce to mať všetko v rukách, lebo potom môžeme brániť aj iným veciam, ktoré sa nám možno nezdajú správne, lebo ja poznám aj napríklad ženy, ktoré sa vydali, hoci si neboli isté, že to je ten vzťah, ale mali pocit, že tak je tu ten muž, mám sa vydať, mám mať deti, lebo to je to normálne, čo sa robí, ale potom neboli šťastné. Že proste človek, ten Boh má pre ňoho taký plán, v ktorom sa bude cítiť šťastne, ale my musíme byť otvorení tomu plánu a potom si tak iba hovoriť skúsenosti a navzájom sa povzbudzovať. To bolo asi veľmi pekné, pretože si myslím, že to veľa žien tak má v tom kresťanskom a ja som tak často vyrástla, že ten zmysel ženy, ten zmysel života ženy je vydať sa, mať tie deti a tak sa to vníma častokrát cez to také presne konzervatívne, ale nie je dobré konzervatívne, že tá úloha ženy je mať deti a mať muža a čakáme na to a čakáme a keď to neprichádza, pýtame sa prečo, ale niekedy je asi presne dôležité, ako si pomenovala, zostať v tých svojich hodnotách, zostať v tej viere a to, čo má prísť, skrátke príde. A keď niekedy príliš tlačíme na veci, tak ich možno ešte od seba viac odsúvame. Teraz si dáme malú prestávku hudobnú. Som zvedavá, aká pieseň to bude. Tá predtým ma úplne fascinovala, pretože Stratená nájdená som netušila, že je aj názov piesne. Áno, je aj na CD-čku, ktoré tu nemám, ale to nevadí. A nájdete ju na internete, na YouTube si môžete vygoogliť. Stratená nájdená knižka, aj pesnička. A ja si dovolím krátke slovo k piesni, ktorú zahrám. Nadviažem na to, čo ste hovorili, aj že má zmysel to, čo žijeme a robíme prirodzene a myslím, že zmysel života je či ženy, či muža a ženy zvlášť dávať sa a dávať život a nemusí to byť biologicky, ale proste darovať seba. A potom napríklad Pán Ježiš teda k našim prirodzeným činnostiam, ako bolo v Káne Galilejskej, že naplnili vodou džbány. Boh dáva to nadprirodzené, že tú vodu mení na víno. A ten náš prirodzený skutok v plnosti času Boh mení na nadprirodzený. A čo sa mi páči najviac, že sa ozval hlas ženy, že urobte všetko, čo vám povie. Takže nech naše ženské hlasy znejú tak ako hlas Márie. Nachádzam sa tam, kde som sa nezavolal sám. Pozvaný bol Ježíš a ja s ním. Pozvaný bol Ježíš a ja s ním. No tu niečo sa míňa, vzácne sa míňa, niečo sa míňa a ja neviem, čo sa pýtať mám. Niečo sa míňa, vzácne sa míňa, Bože, či sa dívaš, ja neviem, čo pýtať. V tom žena zavolá, hej, niečo sa míňa, no tvoj hlas zavolá. Ešte neprišla hodina, žena zavolá, hej, niečo sa míňa, no tvoj hlas zavolá. Ešte neprišla hodina, no cítim dôveru. Moje srdce jeho srdcu je dobré, len dôveruj. Moje srdce jeho srdcu je dobré. Nie je plnosť toho, čo dám, mám taký pocit. Ty mi vravíš, daj všetko, čo máš. Ja mám viac moci, len naplň až po kraj. Všetkým, čo máš, len naplň až po kraj. Všetkým, čo máš, verím tvojim slovám, môj Pán, nedám na pocit. Ty mi vravíš, daj všetko, čo máš. Ja mám vraj moci, len naplň až po kraj. Všetkým, čo máš, ja premením a cez okraj až preteká, len dôveruj. Moje srdce jeho srdcu je dobré, len dôveruj. Moje srdce jeho srdcu je dobré, s ním to najlepšie
skončí. S ním to najlepšie prichodí, s ním to najlepšie neskončí. Načri bude lepšie ako bolo, len dôveruj, moje srdce je u srdcu, je dobré. Len dôveruj, moje srdce je u srdcu, je dobré. Len dôveruj, moje srdce je u srdcu, je dobré. Len dôveruj, moje srdce je u srdcu, je dobré. Načri. Ďakujem. Veľmi silné aj slova, aj tá melódia. Úplne podľa mňa, neviem, či aj na vás to tak prechádza, ako túto na nás dozadu. A ja by som sa chcela dotknúť takej veľmi, podľa mňa, osobnej aj téme, ktorá sa hodne v týchto kruhoch používa. A nie ste na ňu pripravení, lebo sme sa o tých otázkach úplne nebavili a ja vás tak prekvapujem. Ale myslím si, že obidve sa s tým veľmi stretávate a je to práve taká téma, ktorú rieši veľa konzervatívnych žien a je to slovo poslušnosť. Ja mám toto slovo veľmi rada v niečom, zároveň aj nemám rada. Ja som raz dokonca natáčala podcast s Peťom Podlesným, myslím, že ste ho tu raz aj mali. Je tak? Bol tu Peťo? Neviem, či tu bol s vami. Aha, dokonca aj tak. A my sme sa tak hodne bavili aj o týchto veciach, o tých hodnotách, pretože vlastne pochádzame obaja z takéhoto prostredia kresťanského a tam zaznelo na záver také veľmi, veľmi silné a obzvlášť od muža, že žena nemusí poslúchať muža. Že ono sa to tak častokrát používa v tých kruhoch kresťanských v takej zlej konotácii, že máme byť podriadené, máme byť poslušné, máme sa prispôsobiť. A vy obidva máte prácu, ktorá vyžaduje určite veľké riešenie konfliktov, veľké riešenie takých ťažkých situácií s rôznymi typmi ľudí a osobností. A zaujímalo by ma, že ako vlastne dokážete si v týchto situáciách zastať same seba, bez toho, aby ste boli nejakým spôsobom nedobre, submisívne. Viete, čo sa asi pýtam? Dobre, som rád, že som tak sformulovala, lebo ťažko sa to vysvetľuje, tak citlivo. Tak kto má chuť začať? Ja kľudne môžem, to je moja obľúbená téma. Super. Zase sa moji členovia rodiny už smejú, pretože ma veľmi dobre poznajú. Ja to mám častokrát spojené s pokorou. Ja to hovorím, že najväčší problém náš kresťanov, nie len žien, ale aj kresťanov, je falošná pokora. Poslušnosť je niečo, čo ja naozaj nemám. Mne keď poviete, že niečo musím, tak sa vo mne všetko zoprie a budem všetko iné robiť, len nie to, čo mi niekto povie, že musím. A ja som sa dlho zamýšľala nad tým, že prečo to tak je, že prečo niekto dokáže tak počúvať a niekto ako ja nedokáže byť poslušný takmer v ničom. A potom som si robila Gallupový test. A sa tu veľa hovorilo o tom, že kto má aké talenty, že na prvom mieste, že ja som ten nejaký strategický, vizionársky, sebaistý človek, ktorý je nápaditý. A viete, ktoré sú, teraz neviem, či si na ne spomeniem, 3 moje najslabšie talenty. Harmónia, disciplína a začlenenie. No a čo s takýmto spravíte, hej? Že, teraz si predstavte, že som prišla do toho konzervatívneho prostredia KDH, kde sa očakáva, že tá žena bude tá poslušná, bude poslúchať tých mužov a robiť to, čo oni povedia. A ja sa tak pýtam, že ten Pán Boh je naozaj taký srandista, že čo žena ako ja, ktorá sa nevie nikam začleniť, môže robiť v takomto konzervatívnom politickom prostredí, kde teda na muži rozprávajú, ako by sme asi mali vyzerať, čo by sme mali robiť. A prejdem do takého ešte jedného konkrétneho príbehu. Keď som pracovala na Ukrajine, mala som na starosť opravy rozstrielaných striech. A mali sme niekoľko takých akože problémov vyriešiť, kde my sme mali všetky možnosti na pomoc. Mala som obrovské množstvo materiálu,
ukrajinských mužov, ktorí každý deň opravovali strechy k dispozícii. A tým, že projekt bol financovaný jedným donorom, tak už bol, ako keby sa rozdal materiál na opravu tých striech. On bol na dvoroch tých rodín a väčšinou to boli staré bábušky, hej, že ženy, ktoré ostali sami, dostali stavebný materiál, viete, no čo taká starenka si asi ako opraví strechu. A tým, že to už odovzdali, tak proste to bolo odreportované, že pomoc spravená. A ja som mala takú slobodu, pretože som pracovala s mužmi, ktorí úplne nerozumeli tej humanitárnej pomoci, hej, sa tomu dostali náhodou, lebo proste sa tam ocitli v tej situácii. A mala som tú slobodu, že ja som za nich vybavovala veľa vecí. Čo si veľa tých ľudí v iných organizáciách nemohli dovoliť. Oni museli poslúchať ten svoj hierarchický systém. Takže ja som rovno napochodovala za tými manažermi z UNHCR na najvyšších pozíciách a začala som ich presviečať. A boli sme na takom jednom veľkom meetingu, kde sa proste rozprávalo o tom, že tento problém majú viacerí. Máme materiál na pomoc, nemôžeme pomáhať, čakáme na ďalší materiál, ľudia čakajú na pomoc, že nemôžeme čo robiť. Ja som tedy vystúpila a hovorím, že pozrite sa, zobrala som vás do jedného domu, je totálne rozbitý, videli ste tú situáciu, má materiál, máme chlapov, povedzte mi, čo mám tým ľuďom povedať. A vtedy prišiel ten vysoko postavený predstaviteľ UNHCR a hovorí mi, Mária, finally not everyone is diplomat. Že pre tých, ktorí nerozumiejú po anglicky, že konečne niekto, kto tu nie je diplomat, vlastne všetko bolo možné vyriešiť. Ďakujem aj za tú našu rôznorodosť, pretože takých ľudí potrebujeme v tých kolektívoch. Zasa by to asi nebolo ideálne, keby všetci sme takí boli, poviem, že sme, pretože ja som taká podobná povaha, že som sa naučila si zastať si samú seba a nevnímať to, že sa všade musím prispôsobiť a sedieť tam, kde ma posadia, pretože myslím si, že tie naozaj kolektívy to veľmi obohacuje. A zároveň je dôležité, že si spomenula aj tie dary, že spoznať svoje dary. Nie každý je taký a viem, že veľa ľudí tým trpí, že niekto je viac submisívnejšia povaha a chcel by byť priebojný. My priebojní zase častokrát máme možno pocit, že mohli by sme niekedy trochu pribrzdiť a nejde to, ale je dôležité objaviť v sebe tie dary. A ak máte naozaj nejakú priebojnosť alebo v skratke túžbu si zastať samú seba alebo aj niekoho druhého, tak to prosím robte, pretože aj konzervatívne ženy môžu mať hlas. Ideme na Miriam. Ako to máš ty? Pretože ty určite prichádzaš, teda to všetci vieme, často vidíme. Ja som ťa minule v aute počúvala. Viezla som sa v Bratislave Boltom a tam si sa hádala s jednou pani političkou. Nechcem to tu politizovať, ale si vravím, že s touto pani budem robiť rozhovor, že to bude drsné. A ty asi vieš, s ktorou. Začína sa meno na Monika. A si vravím, že fúha, že ty si ale ostrá. Že to sa budeme baviť tak, že som rada, že aj toto môže byť konzervativizmus. Ako dokážeš byť priebojná? Aké to častokrát je? Nie si tým niekedy tak stigmatizovaná, že veď si z tej kresťanskej strany, nemala by si byť tichučko? Ja som si nerobila testy, čiže neviem, čo sú moje slabé a silné vlastnosti, ale ja napríklad som veľmi často rozmýšľala presne nad tou staťou evanjelia, že ženy buďte poslušné, ale tam je dôležitá tá druhá vec, že muži, milujte svoje manželky. A keď vás niekto miluje, tak vlastne to nie je poslušnosť, to je rozhodnutie sa možno za niečo, čo vy vnímate ako manželia, za spoločné dobro pre rodinu, pre vás, pre okolie. A spojím to vlastne aj s tou slobodou, o ktorej som na začiatku hovorila, že my sme stvorení ako slobodné bytosti, pretože Boh si nechcel stvoriť nejakých otrokov, ktorí budú poslúchať, čo im povie. On chcel, aby sme sa slobodne rozhodli preňho. A v tom je podľa mňa krása tej slobody, že človek sa môže slobodne rozhodnúť aj pre niečo, čo je preňho ťažké, čo je preňho možno nevýhodnejšie ako pre toho druhého, ale slobodne sa tak rozhodne, lebo chce niekomu pomôcť. A to je tá sloboda, ktorá podľa mňa dnes je vytláčaná, ale ktorá je tá pravá a teda opak tej poslušnosti také nejakej, kde človek robí to, čo si myslí, že má, lebo mu to niekto kázal, lebo to od neho očakáva spoločnosť, nejaké prostredie alebo a tak ďalej, ktorá mne tiež nebola nikdy nejako vlastná a som v podstate
celý život robila dosť v mužskom prostredí, aj v tom prostredí tej mimovládnej organizácie, kde sme robili, ktorá teda, to sa volá Medzinárodný republikánsky inštitút, založil to Ronald Reagan ešte počas studenej vojny na podporu slobody v krajinách, kde je nesloboda, totalitné režimy. Aj tam bolo veľmi mužské prostredie, ale možno ja som vždycky tak ako keby mala nejaký taký, ako keby, že toto chcem robiť, toto považujem za dôležité a snažila som sa ako keby byť poslušná tomu, čo som si myslela, že je dobré, čo mi Boh vložil do srdca a nie tomu, čo mi niekto hovorí. A takisto sa snaží byť aj v tej politike. A áno, je to strašne drsné prostredie, ale nie len kvôli tomu, že je to mužské, lebo však aj s inými političkami, ženami sa hádame, žiaľ. A čím ďalej je to drsnejšie prostredie práve preto, že tam sa pravda úplne vytráca. Aj sila argumentu, že sa to vlastne celé zvrháva na nejaký marketingový proste, koho viac osloví a väčšiu sledovanosť a kto je agresívnejší, lebo to žiaľ ako keby tie algoritmy povzbudzujú. Čiže je to veľmi náročné prostredie a ako sa v ňom snažím prežiť je to, že áno, snažím sa ako keby zasadzovať za to, čo považujem za dôležité a čo považujem za dobré, hej, možno sa aj často mýlim. Inak tu je tiež, ja keď som vstúpila do politiky, ja som mala pocit, že teraz že všetko musím úplne do najväčších detailov vedieť, aby som sa rozhodla vždy správne. A som si myslela, že keď zahlasujem zle, tak to je už úplne koniec sveta, že ja vlastne musím odísť z politiky. Ale tiež som zistila, že vlastne tým finálnym mojím sudcom bude Boh, ktorý nebude súdiť, že či som sa pomýlila, keď som napríklad vychádzala zo zlých informácií, ktoré som nemala ako kde tie lepšie zohnať, alebo čo, že proste to moje nastavenie je to, čo je najdôležitejšie. A tak vlastne ako keby prežívam v tej politike, že sa snaží teda neurobiť chybu, ale nepovedať si, že musím vždy všetko vedieť, lebo to sa nedá. My tam riešime tak strašne komplexné veci a v tom dnešnom svete postfaktickom, kde je tak strašne veľa aj dezinformácií, však viete, teraz geopolitické témy, hej, a teraz riešiť to, že kto čo vedel v Spojených štátoch, v Iráne, napokon ropovod družba, hej, že ja neviem, ja som nevidela ten ropovod, že ako vyzerá, teraz my tu máme ako politici hodnotiť tú situáciu, že je to strašne ťažké, ale človek tam musí zapracovať aj to srdce, aj takú nejakú zdravý rozum a potom aj tú dôveru v niektoré informácie, v niektorý fakt, niektoré zdroje a potom sa iba teda ako keby snažiť urobiť to najlepšie rozhodnutie, nie preto, aby vyzeral dobre v tom danom okamihu, lebo človek niekedy vie rozlíšiť, že toto keď poviem, tak budú mať ľudia radi. Ale povedať je to, za čo vás možno ľudia nebudú mať radi, ale čo považujete za správne. Ja na teba nadviežem, lebo Miriam včera veľmi chcela byť vo Fuge, kde sme mali, kto tam nebol, na talk show Moja sloboda, kde bola téma, že strach urobiť rozhodnutie. Viem, že niektorí ste tam boli, ale zopakujem jednu vec, čo pre mňa je taká veľmi inšpiratívna, lebo aj v tej humanitárnej pomoci my často robíme také morálne dilemy, že musím sa rozhodnúť, že tomu pomôžem, tomu nepomôžem. A ja som nedávno začala študovať tiež teológiu, ale odbor náboženská a kultúrna mediácia, kde ma veľmi inšpirovala vec z etiky, že dôležitou súčasťou toho rozhodnutia je odpustenie. Naučiť sa alebo odpustiť samému sebe, aby sme dokázali urobiť ďalšie rozhodnutie. Mám pocit, že mi čítaš myšlienky, pretože niečo veľmi podobné som išla povedať, že my niekedy chceme byť naozaj dokonalí a mať dokonalé odpovede a argumenty alebo mať dokonalé vstupy, aby sme my mohli urobiť dokonalý výsledok, ale nevždy to ide. A myslím, že to je inšpiratívne pre všetkých nás, pretože ty hovoríš o veciach, ktoré sú samozrejme veľmi, veľmi vážne, týkajú sa nakoniec celej krajiny, častokrát tie rozhodnutia, ale aj my, čo tu sedíme, robíme tie naše malé rozhodnutia doma, niekedy nevieme, že čo je správne a čo je nesprávne a ja môžem otvorene povedať aj za seba, že som určite urobila veľa zlých rozhodnutí a musela som si odpustiť, ale viem, že určite tomu seba odpusteniu pomohlo okrem viery aj to, že som si dokázala vtedy povedať, že
neurobila som to nejak naschvál, že som robila to najlepšie, čo som vedela v tej danej chvíli. Myslím si, že aj toto všetky z nás poznajú, že či vo vzťahoch, alebo keď sme v skratke niekomu ublížili, alebo urobili zlé rozhodnutie a viete, že si potrebujeme odpustiť, lebo to neodpustenie nakoniec škrtí a robí zle nám samým sebe. Skúste si povedať, že ak ste robili to najlepšie, čo ste vedeli, tak si môžete odpustiť a je tam aj niekto ďalší, kto nás to odpustenie učí a o tom sa budeme rozprávať v ďalšom bloku. Dáme si teraz priestor ešte na jeden vstup a potom sa vrhneme na také osobnejšie otázky a postupne aj záver. Ďakujem, že ste tu. Nemusí z toho vzísť nič nové, len nech v nás rastie, čo už máme. Nemusí z toho vzísť nič nové, len nech v nás rastie, čo už máme. Ak chceš vo mne nové vzklíčiť, nebudem sa brániť ničím. Ak chceš vo mne nové vzklíčiť, nebudem sa brániť ničím. Len medzi mnou a tebou ostane to, čo mám. A svet uvidí iba plod nášho života. Svet uvidí plod nášho života. Len medzi mnou a tebou ostane to, čo mám. Svet uvidí plod nášho života. Svet uvidí plod nášho života. Len medzi mnou a tebou ostane to, čo mám. Svet uvidí plod nášho života. Svet uvidí plod nášho života. Ak chceš vo mne nové vzklíčiť, nebudem sa brániť ničím. Ak chceš vo mne nové vzklíčiť, nebudem sa brániť ničím. Ďakujem. My sme vďačné, že v nás Boh vzklíčil a nebránili sme sa a je to dar. A ja myslím, že asi to najfascinujúcejšie aj pre mňa a určite aj pre nás divákov, vás divákov je to, že aj ženy v takých dôležitých funkciách, rolách, vo vedení rôznych organizácií, ale aj štátu, v pomoci vo vojnových konfliktoch
môžu byť ženy, ktoré sú veriace a ktoré tú vieru naozaj nielen hovoria, ale žijú. A ja by som sa chcela spýtať, ako tá živá viera v tom vašom dennom fungovaní naozaj vyzerá, ako ten svoj život, nechcem povedať konzervatívnej ženy, už by som sa rada od toho slova odpichla, ale zasa som ho použila. Ako ten život tej kresťanky praktizujete v tom bežnom živote? Čo z toho môže byť práve pre nás tu inšpiratívne? Ako vyzerajú možno aj tie ťažké dni a tie zápasy a možno aj tie pochybnosti? Aké to je byť veriacou vo svete často plnom nevery? Ešte ideme. Ja to tak mám... Ja som vyrastla v tom charizmatickom prostredí. A môj taký vzťah s Bohom je veľmi taký osobný. Veľa času mu nadávam, hej, že není to úplne tak, že ďakujem ti, Pane Bože, za všetko, čo si mi priniesol, že väčšinou je to tak, že akože, Pane Bože, daj mi pokoj. A viete, je to také niekedy veľmi zvláštne, že Boh mi niekedy povie, že chce, aby som urobila toto. A teraz si predstavte, ja si pamätám presne na jeden moment, keď som vedela, že Boh chce, aby som išla do Sýrie. A je to naozaj taká zložitá predstava, lebo posledné vtedy to bol prvý rok konfliktu v Sýrii. A ja si hovorím, že Pane Bože, daj mi pokoj, ja chcem tuto konečne straviť nejaký čas na Slovensku, nájsť si manžela a neriešiť žiadne vojny. A keď som si to povedala, tak samozrejme, keď to nejde po dobrom, tak to ide po zlom. Takže najskôr sa mi rozpadol taký vzťah, ktorom som bola, potom som dostala výpoveď v práci zo dňa na deň, ktorú som nečakala. A keď som už si povedala, no dobre, Pane Bože, vyhral si, tak som sa začala obzerať po novej práci a hádajte, aká práca sa mi naskytla, hej, že humanitárna pomoc v Sýrii. Takže ten môj vzťah s Bohom je niekedy tak, že aj včera som to myslím, že hovorila, my, kresťania, sa niekedy tak veľa modlíme, že toto by som chcel, takto by som to chcel, takto by to malo byť a máme takú vlastnú predstavu o tom, že ako by to malo byť. Ale dôležité, a toto je taká naša malovernosť, pretože aby ste videli to, čo chce Boh konať, čo je oveľa väčšie, čo my si ani nedokážeme predstaviť, je, že vy musíte urobiť toto rozhodnutie. On vás nechá trápiť. On vám veľakrát nepovie, že chce presne toto a toto. On vás nechá rozhodnúť. Dával to slobodnú voľu a povie, rozhodni sa. A až keď do toho vstúpite, tak dokážete vlastne vidieť, čo všetko on s tým zamýšľa, čo chce s tým urobiť. A teraz, aby ste videli, že to naozaj funguje, vám poviem taký konkrétny prípad, že už keď som bola na Ukrajine v 2015 a už som toho mala naozaj plné zuby, lebo som vlastne rok robila 16 hodín denne a šéfovala som obrovskej skupine mužov, tak som si povedala, nič, idem domov. A nakoniec nám schválili jeden projekt, nemohol kto zobrať. A si hovorím, že dobre, tak tu ešte ostanem. A teraz si predstavte, že prídete na Donbas s jedným papierom v ruke a s jedným kufrom a s tým, že máte zrekonštruovať za pol roka 600 rozstrieľaných striech. Je úplná šialenosť, lebo ja som totálne technický antitalent. A teraz musíte nájsť nejaké sklady, objednať materiál na opravu 600 striech v ruštine, hej, lebo tí moji ľudia ani nerozprávali po anglicky a ja som po rusky nevedela. Učila som sa, keď som mala 10 rokov, rok a musela som začať vlastne rozmýšľať v ruštine a my sme za pol roka opravili 900. A mohla som od toho utiecť, alebo dôverovať, že sa to podarí. Miriam?
Tak ja som vlastne už povedala, čo sa udialo v mojom živote, že chcela som manželstvo a najprv mi bola zobratá práca, ktorú som mala strašne rada. Ani som nedostala ten mandát, ktorý som v podstate tak si hovorila, že tak asi tam mám byť. Čiže tiež som sa ocitla v takej situácii, že ma to naučilo to odovzdať tomu Bohu tak, že tu som pripravená a postav ma tam, kde môžem niečo dobré urobiť pre tento svet. Samozrejme, dobre robiť niečo dobré aj pre seba. Človek musí pracovať aj na sebe, lebo inak vyhoríme. To je tiež dôležitá vec, však človek má milovať aj sám seba. Je to požiadavka aj od Boha samého, aby sme sa učili milovať seba a svojich blížnych, a teda jeho v prvom rade. Čiže človek si to musí tak vždy, alebo ja si to tak potom vždy, keď sa dostanem do takej situácie, že mám nejakú predstavu, ale ona sa nejako úplne zmení, tak sa snažím zistiť, že čo to znamená pre mňa, čo to znamená pre moje okolie a nejakým spôsobom to prijať a hľadať to, prečo, aký zmysel to má ako pre mňa samú. A čo sa týka toho politického prostredia, tam je to, že človek si tiež niekedy vyhrnie rukávy a pracuje, neviem, 16-18 hodín denne a prehrá. Lebo v tom hlasovaní nezvíťazíte. Prehlasujú vás. Je to veľmi depresívny pocit, ale vždy mám nejaký taký ako pocit, že má to nejaký zmysel. Možno, Majka, lebo včera som nad tým aj rozmýšľala, lebo akože, čo som tam chcela prísť na tú konferenciu alebo podujatie o strachu a teda ako ho prekonávať, že si tak uvedomujem, že ten strach v tej politike je strašne zlým manažérom. Ja mám veľa kolegov, ktorí, keď ja sa postavím a tam v tej našej v skupine ako politickej, tej Európskej ľudovej frakcie alebo v pléne sa postavím a niečo presadzujem. A oni potom prídu za mnou a povedia, že Miriam, super, že a ja si to myslím, ale vieš, no moji voliči by tomu nerozumeli, ja si to nemôžem dovoliť, alebo my sme v koalícii s tými a to nemôžem povedať, alebo tak. A si uvedomujem, že to veď keby tam tí ľudia sa nebáli, aby naozaj by si stáli za tým, čo si naozaj myslia, tak mnoho z tých hlasovaní by dopadlo, že úplne inak. A to je strašné si to uvedomiť, že vlastne aj dnes, čo máme pocit, že sme tou najlepšou časťou demokratického sveta ako Európska únia, hej, nehovorím o Slovensku, to si nemyslíme, máme pocit, že žiaľ, to sa nám moc nedarí v posledných rokoch, ale ako únia, hej, že sme proste demokratické, zoskupenie demokratických krajín na jasných hodnotách a že vlastne strach ako to rozkladá. A ten strach je, si myslím, že práve tá cesta toho zlého, ako nás sa snaží zatlačiť niekde inde, kde by sme nemali byť. Takže preto aj vás chcem povzbudzovať, že nie len, alebo sa povzbudzujeme navzájom, že nie len hľadať to, čo je to správne a kde ma Boh chce, ale potom aj vlastne to, že kde máme naozaj sa nebáť a postaviť sa za to, čo považujeme za správne a neísť s prúdom, ale niekedy treba ísť aj proti prúdu, hoci sa nám to možno zdá, že úplne nezmyselné, ako mne sa naozaj niekedy zdajú tie zápasy nezmyselné, ale možno, že to má zmysel práve pre niektorých tých kolegov, ktorých možno postupne povzbudím, alebo pre niečo úplne iné, ale nevzdávajme sa, aj keď ten náš zápas vyzerá niekedy úplne nezmyselný. Ako napríklad Majka, keď bojovala za opravu striech a vyhrala. Úplne obidve ste pre mňa inšpiráciou, podľa mňa pre vás a pre nás všetkých vzorom v tom, že môžeme mať my ženy ten hlas, tú odvahu a nebať sa, nevždy úplne poslúchať na to slovo a bez toho strachu ísť. A ďakujem, že to robíte pre nás všetkých a pre mnohých ľudí, ktorí to potrebujú. Môj podcast sa volá Liečivé a ty si mi tak nadbehla a povedala si, že
Je dôležité, aby sme sa starali aj o tých iných, ale samozrejme aj o seba. Aj Boh nás k tomu pozýva a on nám sám hovorí, že máme milovať jeho aj blížnych, ale ako seba samého. A tá sebaláska je teraz také často aj klíše, veľa sa to používa aj v rôznych piesniach a v rôznych sloganoch a tá sebaláska, ženy si ju častokrát predstavujú ako, že idem na nechty, na masáž, na vlasy, to je tá self-care, ale v skutočnosti tá sebaláska je asi aj niečo iné. A ja som spomenula ten môj podcast preto, že sa chcem spýtať, čo je pre vás to liečivé. Ja sa to pýtam aj mojich hostí v podcaste často na konci a spýtam sa to aj vás, pretože staráte sa obidve o ľudí, ktorí sú vám zverení a o iných ľudí, ktorí máte na starosti a ktorým pomáhate, ale musíte sa vedieť postarať aj samé o seba. Tak čo je pre vás to liečivé vo vašom živote, alebo kto je ten liečivý? Tak ja začnem. Je to vám, na jednej strane je to ten šport, že ja sa teda starám aj o to telo, nielen o ducha. Že pre mňa ja tako plavky, ja nepoznám nič lepšie, ako keď si ráno namočím, skočím do vody, namočím si hlavu studenou vodou, lebo to je dvojnásobný liečivý účinok a úplne dokážem na všetko zabudnúť. Ja si myslím, že som tam preplakala všetky svoje rozchody, lebo proste tam vás nikto nevidí. Aj tak budete mať oči červené, keď stadiaľ vylezete, tak je to úplne jedno. A druhá vec je, že naozaj ten taký vzťah s Bohom, že človek si musí nájsť taký čas ticha. Ja nie som človek, ktorý má rád ticho. Ja najlepšie fungujem, keď je okolo mňa hluk. Ale napríklad aj včera som rozprávala, že aj dneska som taká dojatá, lebo mňa dojímajú piesne Dominiky Kurbaľovej. A ja veľmi veľa času aj v práci, keď píšem projekty, tak ich píšem pri hudbe. A jednak je to klasická hudba. Môj brat mi na 40-ku daroval Vanessu May, lebo s tou som napísala asi koncert na Vanessu May, lebo s ňou som napísala asi najviac projektov. A potom je to gospelová hudba, kde naozaj všetkých našich gospelových hudobníkov počúvam celé dni v práci, či v sluchatkách, keď tam nikoho nemám, tak si to pustím naplno a to možno aj preto sú tie projekty také úspešné potom. Skvelé príklady zo života a s tým plávaním teda stále plávaš, hej? Tak 3-krát do týždňa ráno o 6:00. Aj o to telo sa treba starať, nielen o dušu a o ducha. Čo je to liečivé? Ja som zase samotár, ja som veľmi rada sama a musím povedať, že keď som sa vydala za Milana, tak odrazu mi to bolo také, že stále tu niekto je, že pre mňa to bolo, že to tak zaskočilo. Ale žiaľ sme málo spolu, lebo ja som často v Bruseli alebo v Štrasburgu, tak tú samotu stále mám, ale je viac menej, jej čas sa stále skracuje, lebo prídem v noci o 12:00 domov a ráno v 6:00 stávam a 7:00 padám z domu, čiže hlavne keď som teda v Štrasburgu alebo v Bruseli, že to tempo je také, že tá samota sa vlastne zúži na spánok, ale určite keď som sama, tak mi napríklad v lietadle, kde mi nemôže pípať telefón, lebo mám také zabezpečovacie tie metódy, že tam tie systémy, že vlastne ani tie Wi-Fi, čo v lietadle ponúkajú, môj telefón odmieta, takže to je napríklad také ticho, že hoci je tam kopec ľudí okolo mňa, ale ja si vždy zoberiem miesto pri okne, tak sa otočím k oknu, pozerám sa na tú nádhernú oblohu a aj som si to začala fotiť. A mi hovorila kamarátka, že začni tie fotky zverejňovať, lebo naozaj čo príroda vytvorí, tie západy, východy slnka, mraky, dážď cez okno, alebo čože to sú také obrazy, ktoré ma tak upokojujú aj mi tak pomáhajú myslieť na možno nie iné veci, alebo na stále tie isté veci, ktoré sa týkajú politiky a mojej práce, ale inak. A určite mám strašne rada šport, skialpinizmus, aj cyklistiku, hoci som mala 2 hrozné pády, čiže neviem, či posledný som mala na jeseň minulý rok, takže neviem, či sa to ešte si zase odvážim. zmeškala Tamarinu diskusiu, že to nie je v tebe, to je v zlom bicykli. Ja som si, prvýkrát som
som si strašne rozbila tvár a druhýkrát to bolo inak také vtipné, že som prišla domov, fakt som mala zašité proste všetko, akože napuchnuté. A hovorí máme, to bolo predtým, ako som druhýkrát kandidovala, ja hovorím máme, že mami, ja už nemôžem kandidovať, že pozri sa na môj ksicht. A moja mama povedala, prepáčte, dúfam, že toto sa nebude zverejňovať. A mama mi hovorí, že... Natáčame to. Aha, tak potom nemám povedať čo. Tak by povedala, že pozri sa, aký má ksicht jeden politik a stále ho všetci volia. No, takže dúfam, že sa odvážim sadnúť na ten bicykel znovu, ale teda ten skialpinizmus milujem, lebo to je o tom, že si človek aj zaslúži tú cestu dole, aj teda môže ísť rozmýšľať, šlapať. Tá fyzická aktivita určite lieči a prináša myšlienky, na ktoré by človek v tej dennej rutine nikdy neprišiel. Ďakujem za super príklady, podľa mňa inšpiratívne pre nás všetkých, aby sme sa starali nielen o tú dušu, o toho ducha, ale naozaj o to telo, je to naozaj veľký relax. A ja sama mám problémy so splatničkami, takže tiež som tak zostala niekde bokom, ale idem sa k tomu vrátiť a opäť sa začať viac hýbať. Sme na konci, ja vám chcem veľmi pekne poďakovať, že ste tu dnes boli a zdieľali ste tieto veľmi osobné, inšpiratívne a konkrétne príklady z vášho života a fungovania z praxe. Podľa mňa to bolo pre všetkých zaujímavé. Ešte bude zrejme čas potom sa s vami stretnúť, možno na chodbe porozprávať pri nejakom pití, tak ak by ste mali otázky, pokojne sa zastavte. A ja vám chcem poďakovať, že ste príkladom pre nás všetkých, že viera môže byť súčasťou nášho života a že aj ženy môžu mať hlas, teraz som nechcela tak spropagovať nikoho, ale že ženy môžu mať silný hlas. Dobre, už budem končiť. Ďakujem, že ste tu boli, ďakujem všetkým poslucháčom a aj divákom a verím, že sa stretneme opäť na budúce. Nech sú aj vaše dni liečivé, nech aj tá viera je liečivá a nech vieme, ako byť ženy aj oporou same sebe, ale aj pre seba navzájom. Ďakujem, že som tu mohla byť tiež. A ja tebe za tvoju hudbu. Viem, ty si so mnou. Viem, ty si so mnou. Hoď ťa vždy nevidím, hoď ťa vždy necítim a hoď vždy neviem, kadiaľ ísť. Viem, ty si so mnou, hoď ťa vždy nevidím, ťa vždy necítim a hoď vždy neviem, kadiaľ ísť, viem, ty si so mnou. Viem, ty si so mnou a ty mi stačíš sám, ty stačíš sám. A ty mi stačíš sám, ty mi stačíš sám. Do teba sa ponáram, do teba sa ponáram, do teba sa ponáram, do teba sa ponáram. S tebou akú radosť spraví jedno pohodlné kreslo. Po pohľade na ňo ma doň len tak pleslo a myslím, že ani nemyslím, iba tak som s ním. A akú radosť spraví šálka dobrej kávy, ak nič iné s ňou mi Pán Boh môj deň spraví. A myslím, že ani nemyslím, iba tak som s ním. Ja som, ty si a my sme spolu, iba tak som, iba tak si, sme ty. Ja som, ty si a my sme spolu,
tak si smetý. Nech pamätám vždy, že ty si, ktorý si, a ja som v tebe, s tebou spolu, ja iba tak som, ty stále si my spolu sme tí. Ďakujem. Dominika Gurbaľová, Miriam Lexman, Mária Sliacka. Ďakujeme.